Papu! 65-ročného Františka pochovali 8. apríla na miestnom cintoríne len pár metrov od osady, kde býval. Trápili ho zdravotné problémy a silná cukrovka. Odvtedy mu rodina každý deň na hrobe pálila sviečky. Na 18. deň od smrti ale prerušilo tichú modlitbu klopanie. Zvuky údajne vychádzali z podzeme. Sme utekali za farára, ale farár nebol doma. Potom zavolali pohrebnej službe, ktorá ich odkázala na políciu. V danom prípade doposiaľ nebolo začaté trestné stíhanie. Vec je kvalifikovaná ako hanobenie miesta posledného odpočinku. Policajtom pri otváraní hrobu asistovali aj hasiči. Keď truhlu otvorili, vyhodnotili, že telo bolo v rovnakej polohe, v akej ho aj pochovali. Policajti a hasiči ostali pri hrobke do neskorých večerných hodín, čakali na obhliadajúceho lekára. Podľa starostu vznikla okolo celého prípadu zbytočná senzácia, ktorá na miestny cintorín prilákala desiatky zvedavcov aj z okolitých obcí. Ona si tuší, čo mohlo stáť za desivými zvukmi. Skôr si myslím, že či nie také hlodavce tam sa dostali. Po pitve vrátia telo neboštíka rodine a tak mu teraz budú musieť vystrojiť pohreb ešte raz. Čiže ako keby na novo pochováte? Áno.